Tu je všetko, čo potrebujeme na zostavenie tuhej priebežnej montáže na feeder. Nožnice, obratliky, ak budeme väčšinou používať kukuricu na lov. Amnézia, to je bezpamäťový silón. Stále je rovný, proste nemá tendenciu sa skrúcať ani pri hrubých priemeroch. A nárazové gorálky, ja používam tieto od Nesha. Takže udicu si zostavíme takto. Otočíme si trochu silónu. Navlečieme obratlík. A teraz silón stočíme proti sebe, asi takto. Sa nám vytvára slučka. Keďže na konci tu je to ešte taká veľká slučka, to roztiahneme, slučka sa nám zmenší a samovolne sa to stiahne. Teraz to bude skoro perfektné. Ešte párkrát zatočíme. Tak a je to. Takže takýto náväzec s obratlíkom na konci. Urobíme úzol, osmičkový úzol, takto. A náväzec od krmitka je hotový. Dotiahneme. Prečňavajúci koniec odstrihnem. Tak. Takže asi tak. Odmotáme si 50-60 cm dĺžky a odstrihneme. Tak, teraz na voľný koniec navlačieme na nárazovú gorálku. Tak. A voľný koniec ukončíme slučkou, na ktorú budeme naviazovať priamo hlavný silón, kmeňový silón. Takže tak dotiahneme a je to. Prečňavajúci koniec odstrihneme. Takže toto je hotová montáž. Obratlík na konci, nárazová gorálka a slúčka. Teraz, aby sme tam vedeli upevniť krmitko, potrebujeme takýto kúsok. Je to obratlík s karabinkou v gumičke. Navlečeme na slúčku. Tak a hotová montáž na feeder je hotová. Pre tých, ktorí to chcú mať úplne perfektne, ešte odporúčam pridať na koniec slúčky zmršťovaciu trubičku. Zmršťovaciu trubičku navlečeme za pomoci dratu, na ktorý navlečeme slúčku a potom zmršťovacia trubička ide navliecť veľmi jednoducho. Tak, naparíme to a montáž je perfektne pripravená na lov.